Pán Kubišta je tu. Pán Kubišta je tu. Ahoj. Pekný večer. Zdravím. S tými listami. Uškrcené. Zdar. Ahoj. Zdar. Večer, vítajte. Vyprávam, a od tejto chvíle je toto letisko medzinárodné, hej? Ja už sa vrát, že si... Už aj v Lani bolo medzinárodné. Jé, úleva lidi. Jak ste leteli dlho? Vysvícení. Zára, my sme si typli normálne nejakú kočku. To je dobrá vec. Ale pozor, na záhorí to sa nie. To letí s tepou.
díky moc. Tak jsme na zemi. Super. Šťastně jsme oblítli. Devín. Kde? Nějaká památka. Určitě. Ještě to není finále teda, musím říct, že teďka lítám tak solo, tak na 100 stupňů. Lambda sonda, dozry, ventilátor, skladíš ventilátorom, všetko. Když interkom, co mám, já mám interkom, co oni mají, ten motor krásky. Na týchto mikroavion. Ano. Čo? Peter, poď sem, daj si to. Je moja stránka. Tam je aj adresa. Ivanov aircraft. Dobre. Ahojte. Ahojte sa, díky za obsluhu. Nie, za čo. Ďakujeme. Čakala, on 2,5 hodiny, že nájde, povedal Marko. No, je dohradca.